Rozoznaj fake news, hoax a dezinformácie. Určite to poznáte. Na internete ste si prečítali zaujímavý článok alebo ste dostali preposlaný mail od priateľky alebo priateľa, ale niečo vám na obsahu tej správy nesedelo. Bola správa pravdivá alebo bola celá vymyslená? Prípadne možno niečo medzi tým. Podľahnúť môže každý. Nie je jednoduché rozoznať pravdu od nepravdy a úprimnú snahu o informovanie od úmyselného zavádzania a manipulácie. V dejinách ľudstva sme boli mnohokrát svedkami toho, že falošné, zavádzajúce či manipulatívne informácie boli pre naplňanie rôznych záujmov skutočne významným nástrojom a ovplyvnili rozhodujúce historické momenty. Digitalizácia, rozvoj informačných technológií a sociálne siete však tomuto problému prinášajú nový rozmer. Tak, ako stúpa náročnosť sa orientovať v informačnom prostredí, tak rastie aj význam cieľa klamstiev jednotlivca. Kým sa v minulosti klamstvami útočilo na mysle panovníkov, v súčasnosti sa útočí na občanov demokratických spoločností. Dezinformácia. Nie každá zavádzajúca či manipulatívne komunikovaná informácia môže byť automaticky považovaná či označená za dezinformáciu. Rozhodujúcu úlohu hrajú dva faktory. Overiteľnosť toho, že informácia je nepravdivá a úmysel. Dezinformácia je postavená na nepravde a jednoznačnom úmysle klamať alebo zavádzať, spôsobiť újmu alebo zabezpečiť zisk. Rovnaký zámer je prítomný aj pri jej vytváraní a komunikácii. Dezinformácia často v sebe môže obsahovať aj kúsok pravdy, čo je dodávaná dôveryhodnosti a môže tak skomplikovať jej odhalenie. Šírená je rôznymi aktérmi s rozdielnymi záujmami. Môže ísť o politický či ekonomický zisk, snahu o nadobudnutie vojenskej výhody alebo komerčný zámer. Kľúčový záujem šírenia dezinformácií súvisí práve s tým, že sú predovšetkým súčasťou informačného toku v demokratických systémoch. Tie sú zraniteľnejšie, a to najmä vďaka slobode prejavu, voľnému toku informácií a chýbajúcej cenzúre. Prichádzajú najmä zo záujem ovplyvniť verejnú mienku, prehlbovať nezdravú polarizáciu v spoločnosti a znižovať dôveru inštitúcie, médiá či ďalšie oficiálne a dôveryhodné zdroje. Dezinformácie sa zvyčajne snažia vyvolať určitú silnú emóciu, napríklad hnev, strach alebo znechutenie a potlačiť racionálne a kritické myslenie cieľovej skupiny. Dezinformácie predstavujú obrovskú hrozbu pre celý digitálny priestor, vrátane online marketingu. Stačí jedna falošná informácia vypustená na sociálnej sieti a imidž značky je dlhodobo poškodený. V roku 2018 musela Coca-Cola vysvetľovať hoax, že ich značka minerálnej vody Dasani nie je plná vodných parazitov. Dezinformáciu vypustil hoaxový online portál, ktorý tvrdil, že po vypití minerálky skončili stovky ľudí na nemocničnom lôžku. Fake news. Stretli ste sa niekedy už s podozrivým obsahom, tváriacim sa ako seriózne spravodajstvo? Pravdepodobne ste narazili na fake news. Fake news alebo falošné, klamlivé správy sú zámerným rozširovaním dezinformácií v sociálnych sieťach alebo aj v tradičných médiách, ktorých cieľom je uvedenie do omylu. Autori falošných správ používajú chytľavé titulky alebo úplne vymyslené, vyfabrikované príbehy kvôli zväčšeniu počtu čitateľov, prípadne kvôli citovaniu média. Zisky médií sa vytvárajú na základe toho, že ľudia veľmi veľa navštevujú určitý odkaz bez ohľadu na to, či ho dočítajú alebo nie. Tento fenomén sa nazýva clickbait. Je to ponižujúci termín, ktorý opisuje obsah internetových stránok, ktorého cieľom je za každú cenu, aj za cenu falošných správ, nízkej kvality obsahu, senzačných titulkov či príťažlivých obrázkov, získať peniaze za reklamu, tak povediať za každú cenu. Cieľom nie je prinášať kvalitný obsah, ale presvedčiť maximálne množstvo užívateľov, aby vyhľadali stránku s novinárskym materiálom. Možnosti anonymne si prenajať priestor v internete, alebo autor píšuci pod pseudonymami, sťažujúci sa na ochranu ľudí pred dezinformáciami a ohováraním či klebetami. Pohľad na tieto materiály ako dezinformáciu. Hoaxy. Slovo hoax pravdepodobne poznáte. Viete však, čo presne znamená? Ide o virtuálnu poplašnú správu, mimoriadne obľúbenú na sociálnych sieťach. Táto dezinformácia je výzva na šírenie strachu. Zdieľajte, kým to nezmažú. Popiera, že je hoax. Toto nie je hoax. A obľubuje caps lock.
Hoax zdieľa svoje črty s falošnou poplašnou správou. Okrem toho, že je virálny, väčšinou obsahuje 3 základné znaky. Svojím obsahom vytvára dojem naliehavosti. Snaží sa o vyvolanie obáv či strachu. Pritom sa odvoláva na falošnú autoritu, ktorá má z poplašnej správe dodať na vážnosti a dôveryhosti. V neposlednom rade vyzýva k ďalšiemu šíreniu samotných používateľov. Tipy, ako môžete proti dezinformáciám bojovať aj vy. Čerpajte informácie len z overených zdrojov. Dezinformačné weby vám pomôže rozoznať stránka konspiratory.sk a proti hoaxom na sociálnych sieťach bojuje aj Polícia Slovenskej republiky.